Začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama, pomôže ti jasná správa. Univus testy, správ tu miesto, pre hasiča sama. On napraví to, veď dobre vieš, sám je hrdina na môž. Požiarník Sam. Vzdušné zámky. Ako viete, Penny je dnes preč. Takže ústredie posiela náhradu. Dúfam, že to nebude ten Dicky Grub z Newtownu. Vždy poje všetky sušenky. No, nech je to ktokoľvek, mal by tu byť každú chvíľu. Príliš zelený, príliš krátky, príliš ohybný. Dobré ráno, Trevor. Dobré ráno, veliteľ Steel. Príliš meký. Čo prosím? Nie, nie, nie vy, ten banán. Čajové vrecúška, čajové vrecúška. Je tu niekto? Dillis! Nie, pozrite sa na to, úplná pohroma. Čo je to? Mala to byť Pavlova s marakujou a pekanovými orechmi. Sľúbila som, že ju upečiem na deň rybacích zábav. Skúšala som ju už trikrát a za každým vyjde horšie než naposledy. Páni moji. Ale čo si len počnem? No, mladý Cridlington možno má svoje muchy, ale je to senzačný kuchár a určite vám rád pomôže, ak ho požiadam. Vážne? Fantázia? O, veliteľ Steel! Vy ste naozaj záchranca? Pardon, ja... Ja som len... Dobre. Hej, zmizni, heš, odporná čajka. Milujem skákacie hrady. A ja vyskočím vyššie než hoci kto iný. Vyššie ako ja určite nie. Isté áno, Mandy. Len počkaj a uvidíš. No, nikto tu nebude skákať, kým to nerozložím a nenafúknem. Vy dvaja by ste mi mohli pomôcť. Určite ho rozložím skôr než ty. Určite nie. Dobré ráno, požiarníci. Dobrý deň, veliaci požiarník Boys. Je tu váš veliteľ Steel? Odbehol po čajové vrecká, pane. Môžem vám pomôcť ja? Prišiel som vám len predstaviť dnešnú náhradu za Penny Morrisovú. Poďte ďalej a zoznámte sa s posádkou. Zdravím, vážený, som Jerry Lee. Jerry Lee Cridlington, Elvisov bratranec. Toto potrvá celý deň. Robím to najrýchlejšie, ako viem. Nemôžeme použiť elektrickú pumpu? Mohli by sme... Ale požičal som ju Garrettovi na nafúkanie jeho skákacieho parného stroja. Nebojte sa, už to nepotrvá dlho. Ó, zabudol som na čajové vrecúška. Dobrý deň, pane, veľmi ma teší, som... Teraz nie, Cridlington. Priniesli ste čajové vrecúška, pane. Cridlington, čože? Ale to hádam nie, boli ste... Cridlington? To som ja, pane. Ale vy, ja hore... Čo som povedal? Tak a hotovo. Môžeme ho už vyskúšať? Ešte nie, Norman. Ešte ho treba pripevniť. Ako dlho to potrvá? Krok za, Norman. Strpla mi noha. No a môžeš si ju rozhýbať a ísť po kolíky, prosím. Dobre. Ale neskáčte, kým budem preč. Ešte nie je priviazaný. Norman, čo to robíš? Otko povedal, že ešte nie je hotový. Len ho skúšam. Čo je? Bojíš sa, že nevyskočíš tak vysoko ako ja? Jasné, že nie, ale... Tak do toho, Mandy, dokáž mi to. Dobre, dokážem. Ja spievam rád, spievam ako nik.
No predovšetkým som vzorný požiarník. Ha? Ja mám rád rock a mám rád swing. No predovšetkým hneď všetko uhasím. A dingo, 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 už len pár slov. Požiarníkom som, je to práca snou. Ja skáčem úplne najlepšie. Skôr sa najviac prevádzaš. O nie! Radšej zavolám požiarníka sama. Mandy Fladová a Norman Price sú na nafukovacom skákacom hrade, ktorý smeruje do mora. Mandy Fladová a Norman Price sú na nafukovacom skákacom hrade, ktorý smeruje do mora. Cestuje severozápadne sám. Rozumiem, Ben. Je to všetko tvoja vina, Norman Price. Budeme v poriadku, Mandy. Tá hračka je plná vzduchu, tak ako by sa mohla potopiť. Ó, nie, zasa ty. Heš, heš. Ha? Nie, prestaň. Zmizni, zmizni. Ó, nie. Drž sa, Mandy! Vydrž, Norman! Šmíkam sa! Ďakujem, požiarník Sam. Ďakujem, Elvis. Počkať, čože? Prepáč, požiarník Sam. Ale môže za to tá odporná čajka. Norman, je to naša vina. Mali sme počkať, ako nám to prikázal Ocko. Mandy má pravdu. Mali sme počkať. Prepáč, Mike. Nuž, pokiaľ ste sa z toho poučili, pamätajte, bezpečnosť je vždy na prvom mieste. Som rád, že ste obaja v poriadku. A zachránili sme aj skákací hrad. Teraz ho musím opraviť a zase odznova nafúkať. Vďaka, Norman. A keď bude hotový, Mike, môžem skákať ako prvý, prosím. Veliteľ Steel, ako sa Elvisovi darí s mojou Pavlovou tortou? Povedali ste, že Elvisa požiadate, aby ju upiekol. Zabudol som. Prepáčte, Dillis. Nie! Deň rybacích zábav sa začína o pol hodinu. No, Cridlington, okamžite vás potrebujem v kuchyni. Prepáčte, veliteľ Steel. Ja na dni rybacích zábav hrám. Nesmiem sklamať svojich fanúšikov. Ale ja potrebujem, aby ste urobili dezert. Povedal tu niekto, že potrebuje dezert? Nie, ja vidím dvojmo. On nie je ja, pane. Je to môj bratranec. Som Jerry Lee. Jerry Lee Cridlington. Ďalší Cridlington? Poproste Jerryho, je to ešte lepší kuchár ako ja. No. Tadá! Jedna Pavlova s marakujou a pekanmi. Jerry Lee, to je fantázia! Mať na blízku dvoch Cridlingtonovcov a zda nakoniec nie je až také zlé. Lahôdka. Neznášam tú čajku!